Si pekný, ale v oblekoch Ankar si neodolateľný. Ponúkame odevy navrhované v súlade s najnovšími trendami v oblasti dámskej i pánskej módy. Realizujeme individuálne objednávky podľa požiadaviek klienta. Základné krajčírske úpravy, ktoré súvisia s dopasovaním, robíme na mieste gratis. Pozývame vás do našich predajní v Lapšoch Nižných na ulici Jána Pavla II. Číslo 8, 7 km zo Suchej hory. Alebo v Čiernom Dunajci na námestí číslo 8, 7 km z Lisej nad Dunajcom. Ankar, tvoje lepšie ja.